Takže vítajte u dnešného videa. Dnešného videu sa nachádzame na tuningovej show. Máme tu krásne auta. A ako vidíte, takto to tu nejak zatiaľ vyzerá. Potom si ešte ukážeme. Teraz na chvíľu, ahojte. Dobre, takže momentálne sa nachádzame v takejto, v takejto zmocňarni, kde vám zatiaľ poviem niečo, čo v dnešnom vlogu uvidíte. Ako prvé uvidíte, ako to nejak vyzerá tie autá. Potom sa pôjdeme pozrieť na motorky. A potom sa pôjdeme pozrieť na keby také, určite tu budú nejaké vystúpenia, ak ste videli, je tam pódium, tak tam sa pôjdeme pozrieť a to už asi bude koniec. Takže zatiaľ stopujem a uvidíme sa, keď budeme pozrieť auta. Takže vychádzame zo zmrzliny a ideme rovno na auta. Sme tu mali jedno také voľno, kde sa dokonca hýbali okná. Počkajte. No, akože strašný masakér. Takže ideme z 6-7 auto. Je to také 6-7 auto. Takže to máte. Takže máme 14 minút, ešte asi pauzu a pol. Ale to si necháme až na potom. Ako sa stala táto súda, videa nájdete na YouTube, taktiež na kanáli Seven, takže sledovať Instagram. Dobre, takže? Pretože Z4 Počkejte, to si musím chytiť. Ale zase, jasne, nájdeš stenu na trhu, využiješ ju a budú oni, Dani, vieš, budú oni ponúkať aj konverzie Supry na Targu, alebo je to len ich úlet? Takže. V podstate oni nie sú výrobca tej strechy, tu, to robí jedna firma v Polsku. ak sa pozrieme. Každopádne, aj Poďte trošku ďalej. A tu máme Legend, a tu máme jedno z hlavných aut. Strašne sa mi to páči. Takže krásne. Aj keď možno Fialové, to je nové auto. A toto je počkajte. Toto je, no. Pozrite. Tu máme motor vzadu a dokonca aj túto mačičku. Adam Nono. Pozrite, toto je 100% funkčné auto, to by som si aj zobral. S týmto by som normálne išiel. Pozrite dovnútra, ste úplne... napríklad No, ideme ďalej. tieto agro veci vlastne, čo sú známe. Povedz nám ešte aj k tomu, budú aj agro distribuovať, alebo... Takže ideme ďalej. Agrodistribúcia, čo sa týka Európy, je priamo v Nemecku. Takže poďme trošku dopredu, ideme. V podstate už máme tiež taký kontakt, lebo ja... Ešte si potom ukážeme pár aut. Teraz vám stopnú trošku. Ešte tu aut Ale čo je hlavné gro úprav? Pozrite, čo som tu našiel. Toto auto stojí... To je na tom úžasné. Je to už momentálne v procese schvaľovania. Toto auto stojí 1 000 000 eur. 1 000 000. Také by ste chceli, nie? Všetky značky. Čo ste odborní za značky? Ja neviem. Na auta mohli legálne chodiť po cestách. Tak super, to som sa práve chcel spýtať, keďže to je nemecký distribútor, tak určite v Nemecku je proste anarchia, je totálne poľovanie na tuning a boli by asi sami proti sebe, ak by distribuovali niečo, čo nemá TIF, takže chvála Bohu, super, to som rád a teda verme, že sa to možno obráti na dobre a že aj na Slovensku sa bude možno, že nám tunelom lepšie dariť v tomto smere, takže ešte raz ďakujem za informácie. Už keď si povedal to agro, tak Seven majú od Adra ešte aj BMW 4. A keďže všetci... Tak tu teda pôjdem. A my Takže tu je nekončíme. krásny
teraz si vlastne prezradil, že bude aj na budúci rok to niečo padlo. Wiesz o to? No. Broń Boże, nie kończymy, dopiero się rozkręcamy, moi drodzy, i za chwilę o 13:30 Co to jest? będzie się działo. Pamiętajcie do samego końca, zapewniamy Wam cały arsenał atrakcji i świetnie spędzony motoryzacyjny czas. Dzisiaj Bardejów jest europejską stolicą tuningu, także moi drodzy, bądźcie z nami, bo... Podívejte pokře. Więc moi drodzy, czasy średniowiecza, czasy rycerzy, czasy, no można powiedzieć z jednej strony odległe, bo to prawie... Extrémne horúco tu je, akože možno 35 tu je asi tak. Rôzne to tu je. Aj tak je tu miliarda ľudí, pozrite proste. Aj keď je tu 40, 30 normálne. Jednoducho spojiť to, už keď v podstate sem prišiel aj teda primátor, čiže... Ideme sa schvádiť, počkajte. No nič, aby to pôjde. Oj, to mi teraz hovorí. Dobre. Áno. Áno. Je to skrátka tak, že... by som to povedal, že dá samozrejme všetko. No, počkajte. No ale to je to proste zabrané celé. Super, tata mi jako super, ja som to schladil. Pozri sa na toto. Pozerajte! To je na predaj. Na predaj? Aha, Forza Horizon je na predaj. Pozrite, na predaj, toto tu. Ak by ste chceli kúpiť, máte. Pozrite, to má normálne repráky vzadu. Vstup zakázaný. A tu si môžete ozývať. Takže tu máme takto krásne auto proste. A za chvíľu pôjdeme na motorky asi. Ešte sa ideme pozrieť na také tam auto. A potom tu máme tu vystúpenie, normálne vystúpenie. Chcem si nafotiť. Japonské auto. No? Ja donesie auto a budeš šoferovať. Čo ty na to? Ideme robiť toto. A toto bolo to prekvapenie Sexalon.